týmto prístrojom môžete okamžite zmerať kvalitu vody. Pozrite sa. Hodnota 307 znamená, že kvalita vody je priemerná a nie je vhodná na priame pitie. Teraz otestujme balenú minerálnu vodu, hodnota pod 40 znamená výbornú kvalitu vody a je úplne bezpečná na pitie. Ak je hodnota vyššia ako 700, voda je silne znečistená. Hodnota pod 80 znamená, že voda je vhodná na pitie. Otestujte aj svoju čističku vody. Tento tester kvality vody je naozaj veľmi praktický, nenechajte sa zmiasť jeho nízkou cenou. Jednoducho zistíte kvalitu svojej pitnej vody. Vidíte? Hodnota 275 znamená zlú kvalitu vody. Nepite neupravenú vodu ani sa nespoliehajte len na balenú vodu. Hodnota 21 je úplne bezpečná. Ideálna hodnota je pod 40, ak je hodnota vyššia ako 400, voda je silne znečistená a nemali by ste ju piť. Skontrolujte svoj filtračný systém, aby ste sa vyhli pitiu neupravenej vody. Tento tester vám ukáže skutočnú kvalitu vody. Stačí ho ponoriť do vody, dokáže odhaliť rôzne nečistoty. Hodnota nad 200 znamená priemernú kvalitu vody. Nad 500 je voda nebezpečná a nemala by sa piť. Otestujte svoju minerálnu vodu. Hodnota pod 50 znamená výbornú kvalitu, pod 80 je voda úplne bezpečná. Ak si chcete overiť kvalitu svojej vody, majte tento presný tester vždy pri sebe. Pozor, sme priamy výrobca a ponúkame výrobné ceny s exkluzívnou zľavou. Nepremeškajte túto príležitosť. Naozaj funguje, je veľmi praktický, cenovo dostupný a prináša spoľahlivé výsledky. Verte mi, vyskúšajte ho doma. Je naozaj užitočný a funguje skvele. Určite by ste ho mali mať. Neváhajte a objednajte si ho ešte dnes. Toto zariadenie je naozaj výborné, nepodceňujte jeho cenu. Presne vyhodnotí kvalitu vašej vody. Hneď teraz zmerajte vodu z vodovodu. Vidíte? Hodnota 406 znamená veľmi zlú kvalitu vody. Nepite ju priamo. Otestujte svoju balenú vodu, hodnota pod 40 znamená výbornú kvalitu a úplnú bezpečnosť. Nad 700 je voda extrémne nebezpečná a nesmie sa piť. Hodnota pod 80 je vyhovujúca. Skontrolujte svoju vodu ešte dnes. Stačí zapnúť tester, ponoriť ho do vody a odčítať výsledok, hodnota 398 znamená priemernú kvalitu vody, preto ju nepijte priamo. Otestujte vodu z vášho dávkovača alebo filtra. Sledujte výsledok. Hodnota 35 znamená úplne bezpečnú vodu. Pod 80 je voda vhodná na pitie. Nad 700 je mimoriadne nebezpečná, skontrolujte svoj vodný filter.